Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Prišla požiadavka a keďže požiadavky takéhoto charakteru plniť treba, tak vznikol tento háčkovaný červený klobúk Beth. Klobúk je háčkovaný v nádhernej žiarivej červenej farbe s bielými doplnkami vo forme šnúrky a veľkej mašle. Keďže červená a biela sa nádherne kombinuje, tak aj tento klobúk je nielen nádherný, úžasný, ale samozrejme musí byť aj elegantný pre malú elegantnú dámu. Klobúk nádherne ukáže aj v iných farebných kombináciách. Treba sa teda vyhrať s farbami a splniť tak požiadavky podľa zadania. Klobúk je háčkovaný prevažne z polodlhých stĺpikov, ktoré sa háčkujú na široko, čiže háčkuje sa medzi polodlhé stĺpiky. Krásnu štruktúru mu dodávajú predné dlhé stĺpiky, no a samozrejme nesmie chýbať lemovanie zračích stĺpikov. Návod na všetky základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Návod na šnúrku a mašlu nájdete v odkaze pod videom. V odkaze pod videom sa prekliknete aj na moju web stránku, kde nájdete aj rozpis na iné veľkosti, podľa ktorých si môžete veľkosť klobúka prispôsobiť. Pozor však, je háčkovaný z hrubšej priadze s menším háčikom, aby pekne držal tvar, teda netreba ho vystužovať ani škrobiť. Tento háčkovaný červený klobúk Beth je skvelým módnym doplnkom pre malé parádnice a vhodný nielen v zimnom období, ale aj počas ranných či večerných chladných letných dní. Ale nebudem už ďalej rozprávať. Vyberte priadzu a poďme spoločne háčkovať. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu od Red Heart, je to Super Saver, je to 100% akryl, je to 198 gramové klbko s návinom 333 metrov a je to hrúbka 4 medium a odporúčaný háčik je 5,5 mm, čiže priadza, základná priadza v červenej farbe. Ďalšiu priadzu tu použijem od Robin, hrúbka DK, je to 100 gramové klbko a tu je odporúčaný háčik, nevidím tu, 4 mm, je to 100% akryl a 100 gramové klbko s návinom 300 metrov, čiže to je na tú ozdobnú šnúrku a mašlu, čiže priadza. Použijem 5 mm háčik, ďalej budeme potrebovať nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu a háčik, urobíme si magický kruh a do tohto magického kruhu si urobíme 8 polodlhých stĺpikov. Takže ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kruh zatiahneme, spojíme pevným očkom do prvého polodlhého stĺpika. Čiže prvý riadok máme hotový, máme 8 polodlhých stĺpikov. Ideme na druhý riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré mi nebude nahrádzať žiadne očko, a do toho istého očka tu urobíme polodlhý stĺpik. Teraz okolo tohto ďalšieho, čiže okolo tohto, urobíme predný dlhý stĺpik. Čiže nahodím, prejdem okolo, prevlečiem a urobíme dlhý stĺpik. Sem do tohto priestoru, tu,
Čiže nie na vrch, ale do tohto priestoru urobíme polodlhý stĺpik. A znovu okolo polodlhého stĺpika z predošlého riadku urobíme predný dlhý stĺpik. Znovu do tohto priestoru, tu, urobíme polodlhý stĺpik. A predný dlhý stĺpik okolo polodlhého stĺpika z predošlého riadku. A takto pokračujeme ďalej. Čiže polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. A znovu polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Polodlhý stĺpik. A prišli sme na koniec ešte okolo posledného dlhého stĺpika, okolo posledného vlastne toho polodlhého stĺpika. Je to posledný? Nevidím na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ešte nie je 13. Toto bude 14. Ešte jeden polodlhý stĺpik. A prišli sme na koniec, teda okolo posledného polodlhého stĺpika z predošlého riadku urobíme predný dlhý stĺpik. No a prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom, tu jak máme vlastne polodlhý stĺpik, tento prvý, čiže medzi reťazku a polodlhý stĺpik. Čiže do tohto priestoru nie je návrh. Čiže tu spojíme pevným očkom. Čiže máme druhý riadok hotový. Takto nám to vyzerá a máme 16 očiek. Ideme na tretí riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré mi nebude nahrádzať žiadne očko a polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. Ďalší polodlhý stĺpik pôjde medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Čiže takto. Tu. Čiže polodlhý stĺpik. Okolo predného dlhého stĺpika z predošlého riadku urobíme predný dlhý stĺpik. A znovu. Tu do tohto priestoru ide polodlhý stĺpik. A medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik urobíme ešte jeden polodlhý stĺpik. Čiže tu už máme medzi tými prednými dlhými stĺpikmi budeme robiť dva polodlhé stĺpiky. A znovu predný dlhý stĺpik. A ideme polodlhý stĺpik. Polodlhý stĺpik. A predný dlhý stĺpik. Čiže robíme tie polodlhé stĺpiky tu, do týchto priestorov. Čiže sem, čiže pred polodlhý stĺpik z predošlého riadku a za polodlhý stĺpik z predošlého riadku. Čiže vytvárame takto dva. Čiže pokračujeme ďalej. Polodlhý stĺpik, polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme. Tie polodlhé stĺpiky robíme medzi stĺpiky z predošlého riadku, čiže nie navrch, ale medzi. No a posledný, predný dlhý stĺpik.
Prišli sme na koniec a znovu spojíme tu, jak máme tu reťazku, čiže medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Takže máme tretí riadok hotový a máme 24 očiek. Ideme na riadok 4. Jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. Polodlhý stĺpik medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky z predošlého riadku. A polodlhý stĺpik medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik z predošlého riadku. Čiže takto. A predný dlhý stĺpik. Čiže už budeme robiť 3 polodlhé stĺpiky medzi tie predné dlhé stĺpiky. Čiže pekne si to rozširujeme. Ideme. Polodlhý stĺpik 1, medzi robíme. Tu máme druhý a tretí polodlhý stĺpik. A predný dlhý stĺpik. A znovu. 1, druhý, tretí a predný dlhý stĺpik. Čiže takto. Čiže tu robíme 1 medzi tieto dva. Druhý a medzi predný a polodlhý urobíme tu tretí. Čiže pokračujeme ďalej. 1, 2, 3 a predný. Jeden, dva, tri a predný. Spojíme pevným očkom medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme štvrtý riadok hotový. Máme 32 očiek. Ideme na riadok 5. Jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. A znovu robíme polodlhé stĺpiky medzi polodlhé stĺpiky, čiže tu pôjde druhý, medzi ďalšie dva pôjde tretí a medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik tu do tohto priestoru, čiže nie navrch, ale tu do tohto priestoru pôjde štvrtý polodlhý stĺpik. Čiže budeme mať 4 polodlhé stĺpiky a predný dlhý stĺpik. A znovu ideme hneď 1, 2, 3, 4 a predný dlhý stĺpik. No a pokračujeme rovnakým spôsobom ďalej. Čiže teraz už dávame 4 polodlhé stĺpiky. 1, 2, 3, 4. Robíme ich medzi. Takže pokračujeme. 1, 2, 3, 4 a predný. 1, 2, 3, 4 a predný.
spojíme pevným očkom medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme 5. riadok hotový, máme 40 očiek. Ideme na 6. riadok. Jedno reťazkové očko nepočítame ako očko a polodlhý stĺpik hneď do toho istého priestoru. A robíme medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky. Polodlhý stĺpik, to je druhý, medzi ďalšie dva, to je tretí, medzi ďalšie dva štvrtý a polodlhý stĺpik medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik z predošlého riadku, to bude 5. polodlhý stĺpik. Čiže robíme 1, 2, 3, 4, 5 polodlhých stĺpikov a predný dlhý stĺpik. A znovu 1, 2, 3, 4, 5 a predný dlhý stĺpik. Čiže už robíme 5 polodlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, robíme ich medzi. Takže pokračujeme ďalej. 1, 2, 3, 4, 5 a predný dlhý stĺpik. 5, predný dlhý stĺpik. A spojíme pevným očkom medzi prvé reťazkové očko a polodlhý stĺpik. Čiže máme 6. riadok hotový, máme 48 očiek. Ideme na 7. riadok. Jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. A teraz budeme robiť, čiže máme 1, ideme 2, 3, 4, 5 a tu pôjde ešte 6. polodlhý stĺpik. Čiže robíme 6 polodlhých stĺpikov a predný dlhý stĺpik. A znovu 6 polodlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a predný dlhý stĺpik. Čiže 6 máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a predný dlhý stĺpik. Takže pokračujeme ďalej. 4, 5, 6, predný dlhý stĺpik. A spojíme pevným očkom medzi prvé reťazkové očko a polodlhý stĺpik. Takže máme 7. riadok hotový. Máme 56 očiek. Ideme na 8. riadok. Jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého očka. A teraz budeme robiť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 polodlhých stĺpikov. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. A znovu 7 polodlhých. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. Čiže robíme 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 polodlhých stĺpikov a jeden predný dlhý stĺpik. Takže pokračujeme ďalej. 7 a predný dlhý stĺpik spojíme pevným očkom do prvého.
reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme 8. riadok hotový, máme 64 očiek. Teraz keď si to takto zmerám, idem od jedného konca po druhý, mám nejakých tých 15,5 cm, čiže pre túto moju veľkosť mi už stačí. Ďalej už nebudeme rozširovať túto základnú placku. Ak by ste potrebovali ďalej rozširovať, rozširujte len rovnakým spôsobom. Čiže mám nejakých 15,5 cm, 8. riadkom, teda končím rozširovanie. Ideme na riadok 9. Jedno reťazkové očko a polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. A budeme teraz robiť len 7 polodlhých stĺpikov, čiže tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čiže len 7, tu už nedávame. Tu budeme už robiť len predný dlhý stĺpik. Čiže takto. Hej, čiže máme len 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. A znovu do tohto sem ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čiže 7 a predný dlhý stĺpik. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A pokračujeme ďalej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. Čiže pokračujeme. 6, 7 a predný dlhý stĺpik. Spojíme pevným očkom tu do toho prvého. Takto. Čiže už pôjdeme smerom dole. Teraz pozor. Ďalší riadok, to je riadok 10. Urobíme jedno reťazkové očko, ale nie polodlhý stĺpik sem do tohto istého priestoru, ale sem medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky. Čiže tu. A znovu 7 musíme spraviť. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a ten 7 pôjde teraz medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Sem. Tu pôjde 7. Kvôli tomu, keďže robíme medzi polodlhé stĺpiky, tak sa nám to bude utekať do jednej strany. Preto musíme tie riadky striedať, že budeme robiť hneď začneme do prvého a do posledného, tu medzi posledné dve nebudeme dávať a ďalší riadok začneme až medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky a dáme potom ešte posledný medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Aby sa nám tieto predné dlhé stĺpiky išli pekne rovno, aby nám to neutekalo do jednej strany. A teraz predný polodlhý stĺpik. Predný dlhý stĺpik. Tak. Polodlhý stĺpik, dlhý stĺpik sa motam. Teraz nie hneď sem, teda, ale sem medzi ďalšie dva polodlhé stĺpiky. Polodlhý stĺpik. A ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tu pôjde 7. A predný dlhý stĺpik. A znovu, nie sem, ale až sem, medzi tieto ďalšie dva polodlhé stĺpiky. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. Čiže pokračujeme ďalej. 1, 5, 6, 7, predný dlhý stĺpik a prišli sme na koniec, spojíme pevným očkom tu medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme riadok 10, pekne sa nám to už tvaruje. No a teraz ďalej budeme vlastne opakovať riadky 9 a 10. Čiže nasleduje riadok reťazkové očko a polodlhý stĺpik do toho istého priestoru a robíme ich 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže teraz tu nedávame a predný dlhý stĺpik. A znovu ideme už v tomto riadku hneď medzi ten predný dlhý stĺpik a polodlhý stĺpik. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme ďalej. Čiže robíme riadok 11 a vlastne opakujeme riadok 9. Takže pokračujeme. 6, 7 a predný dlhý stĺpik. Spojíme pevným očkom medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme riadok 11 a opakovali sme vlastne riadok 9. Ideme na riadok 12. 12. riadok zase budeme opakovať riadok 10. Čo to znamená? Čiže jedno reťazkové očko, nerobím polodlhý stĺpik hneď do tohto prvého tu priestoru, ale až sem medzi tieto ďalšie dva polodlhé stĺpiky. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 pôjde medzi polodlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Čiže 7 a predný dlhý stĺpik. A znovu, nie sem hneď do tohto priestoru, ale až sem medzi tieto ďalšie dva polodlhé stĺpiky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a predný dlhý stĺpik. Čiže opakujeme riadok 10. Čiže tieto predné dlhé stĺpiky nám pôjdu pekne takto rovno dolu. Hej, nebudú nám utekať do jednej alebo do druhej strany. Takže pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom a opakujeme riadky 9 a 10. Čiže znovu si urobíme vlastne tú bočnú dĺžku podľa potreby. Takže pokračujeme ďalej. Ak máte dostatočnú dĺžku hotovú, ja som urobila 19 riadkov a dĺžka je približne nejakých 17 cm. Ideme si urobiť slnečnú clonu a slnečnú clonu budeme robiť rovnakým spôsobom, ako sme robili vlastne tento vrch, čiže budeme priberať. To znamená na začiatku jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. A budeme robiť teraz 8 polodlhých stĺpikov a predný dlhý stĺpik. Čiže ideme znovu medzi. Čiže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čiže aj 8 a predný dlhý stĺpik. A znovu 8 polodlhých stĺpikov.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. 7, 8 a predný dlhý stĺpik a znovu spojíme pevným očkom medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže to máme riadok 20 a máme takto, keď sa na to pozrieme, ono sa nám to už tuto začne pekne takto robiť tá slnečná clona. Čiže takto. Lebo znovu pridávame očka. Ideme na riadok 21 a znovu jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. A teraz budeme robiť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 polodlhých stĺpikov, čiže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a predný dlhý stĺpik. Čiže robíme 9 polodlhých stĺpikov a predný dlhý stĺpik. Takže pokračujeme ďalej dokola. Sedem, 8, 9 a predný dlhý stĺpik. Čiže takto. Čiže zase pekne sa nám to tu tvaruje. Takže vidíme sa na konci. Osem, 9 a predný dlhý stĺpik. Spojíme pevným očkom medzi prvé reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme riadok 21 a máme 80 očiek. Čiže takto nám to vyzerá. Ideme na riadok 22 a budeme robiť jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého očka a teraz budeme robiť 10 polodlhých stĺpikov. Čiže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a predný dlhý stĺpik. Čiže takto a znovu 10 polodlhých stĺpikov. A pokračujeme dokola. Čiže robíme 10 polodlhých stĺpikov a jeden predný dlhý stĺpik. 9, 10 a predný dlhý stĺpik. Vidíme sa na konci. Predný dlhý stĺpik. Spojíme pevným očkom do priestoru medzi reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme 22. riadok hotový a máme 88 očiek. Čiže vidíme, ak sa nám to tu pekne rozširuje, tvaruje. Ideme na riadok 23. Jedno reťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého očka. A teraz budeme robiť 11 polodlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Áno, 11 polodlhých stĺpikov. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a predný dlhý stĺpik. A pokračujeme.
Čiže 11 polodlhých stĺpikov a jeden predný dlhý stĺpik. Opakujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, predný dlhý stĺpik. A pozor, teraz budeme meniť priadzu. Zoberieme si dvojmo bielu a ideme to spojiť. Spojíme tak, že vlastne prevlečieme touto bielou. Čiže takto to spojíme. Jednoreťazkové očko, polodlhý stĺpik do toho istého priestoru. A ideme na riadok 24 a budeme robiť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 polodlhých stĺpikov. Touto bielou teraz, áno. Čiže 12 polodlhých stĺpikov. Priadzu mám dvojmo, pretože je tenšia než tá, čo sme používali na základ. Čiže pokračujem bielou, robím 12 polodlhých stĺpikov. A predný dlhý stĺpik. A znovu 12 polodlhých stĺpikov a predný dlhý stĺpik. Čiže takto si to prejdeme celé dokola. Predný dlhý stĺpik. A spojíme pevným očkom medzi prvé reťazkové očko a prvý polodlhý stĺpik. Čiže máme riadok 24, máme 104 očiek. Ideme na riadok 25, jednoreťazkové očko a polodlhý stĺpik do toho istého priestoru a tento koniec si môžeme teraz zaháčkovať, tento biely. Teraz budeme robiť 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 polodlhých stĺpikov. Takže urobíme 13, to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 a predný dlhý stĺpik. A znovu 13 polodlhých stĺpikov a predný dlhý stĺpik. Čiže znovu si to prejdeme celé dokola. Ešte predný dlhý stĺpik. A spojíme pevným očkom medzi znovu prvé reťazkové očko a polodlhý stĺpik. Teraz ukončíme. Zašijeme koniec. Čiže zatiaľ nám to vyzerá takto. A ešte urobíme jeden posledný riadok touto červenou. Takto si ju prevlečieme. Tuto, kde sme spájali. Jednoreťazkové očko a budeme robiť radšie stĺpiky, čiže budeme sa vraciať naspäť. Ako keby sme robili krátke stĺpiky, ale vraciame sa naspäť opačne. Čiže vložím háčik do predchádzajúceho očka, beriem priadzu, prevlečiem a prevlečiem cez dve očka a zase naspäť.
Čiže takýmto spôsobom si to celé prejdeme dokola. Robíme račie stĺpiky touto červenou. Čiže prejdeme si to celúčičke dokola račími stĺpikmi. Do každého očka. No a ešte aj posledný tu, odkiaľ sme vychádzali. Ukončíme, čiže zatiahneme, zašijeme konce. Čiže všetky konce teraz pozašívame. Takže základ klobúčika máme hotový. Takto nám to vyzerá. Čiže klobúčik. Teraz z bielej priadze si treba uhačkovať šnúrku. Návod na túto šnúrku nájdete v odkaze pod videom. Robíme ju z jednej nitky, čiže z jednej priadze a urobíme si 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38 opakovaní. 38 opakovaní, čiže tak, aby nám to vyšlo, že nám obopne klobúčik takto pekne dokola. Čiže takto. No a keďže toto máme, môžeme si to prišiť. Trošku, aby nám to nelietalo. Ja som si túto na jednej strane nechala takú dlhšiu priadzu. Čiže pekne zarovnať tu vlastne, kde sa nám to rozširuje. Ja to tu zviažem. Je vlastne jedno, kde si to dáte, pretože ten spoj, však ho ani nevidím, kde je. Tu je vlastne spoj, tak ho nie je ani vidieť, ale môžete to kľudne aj tu spojiť, čiže to bude vlastne zadná časť. Tak. Ja si to zviažem, aby mi to neušlo. A s touto dlhšou priadzou, čo som si nechala na konci, to na niektorých miestach prichytím, aby to neutekalo.
No a prišli sme na koniec. Čiže takto sme si to prichytili. Normálne prišili. A môžeme pridať ešte mašličku. Návod na túto mašličku nájdete takisto v odkaze pod videom. A mašľa má základných 40 očiek, čiže začíname na 40 očiek a urobíme 10 riadkov. Čiže mašľa, čiže prišijem ešte mašľu. Takisto mašľa je robená iba z jednej nitky, z jednej priadze a tiež 5 mm háčikom. Čiže prišijeme ešte mašľu. Tu, kde máme vlastne, kde sme spájali tú šnúrku. Takže hotovo, prichytila som trošičku aj vlastne jednu aj druhú stranu, aby to krajšie ukázalo. Čiže máme hotový klobučík. Tak a hotovo. Háčkovaný červený klobúk Beth je pripravený na hrdé vykročenie do ulic, aby reprezentoval nielen malé parádnice, ale aj vašu skvelú prácu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame a vždy sa poteším, ak sa mi pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Krásne tvorenie!